Len málo 90-tníkov sa môže pochváliť slušnou penziou, ktorá im dovoľuje užívať si starobu bez toho, aby zaťažovali najbližších. Opatrovateľku si môžu dopriať iba na pár hodín. Dožiť v domove stojí ešte viac. S kamerou sme navštívili našich najstarších, ktorým nízke dôchodky starobu vôbec neuľahčujú. Nebeský oče, k tebe volám. Nemôžem vyskakovať, hovorím im, zahasťte svetlo. Si pomáham. Nemám na všetko, čo by som potrebovala. Mi spadla, preto treba mi na zuby, bo na ďasne jem. Minule som spadla zas tuto, ale to som mala takto. Táto Popračanka má 95 a na 4 hodiny k nej chodí opatrovateľka. Naviac nemá a s peniazmi musí premyslene gazdovať. By som nemusela deti zaťažovať. No, o to mi ide. Lebo oni majú svojich problémov toľko, že... Z penzie 460 eur musí zaplatiť všetko. Ušetriť čosi je takmer nemožné. Dajú na lieky, teraz dajú za opatrovné, teraz dajú za elektriku, tak z toho im toho veľa nevyjde, ako hej. Na radnici takéto príbehy počúvajú často. Medzi našimi 240 klientami máme 24 klientov, ktorí sú vo veku nad 90 rokov. Títo všetci klienti poberajú opatrovateľskú službu maximálne v rozsahu 4 hodín. A hlavným dôvodom je naozaj ten nízky dôchodok. Oni ma tu priviedli. Ja som nechcela, že to veľké peniaze nie, ale oni peniaze boli a vyšli len tu raz. Táto 90-ročná dáma žije v domove pre seniorov v Spišskej Novej Vsi. Aby tu mohla byť, pomáhajú jej to platiť synovia. Oni chlapci sa rozdelia. Hej, ale už obidvaja na penzii už. Takýto domov je pre mnohých niečo, čo si nemôžu dovoliť. Pri nízkej penzii vás zachránia jedine najbližší. Od 550 eur do 830 podľa druhu ubytovania, podľa druhu izby, podľa diety. 50% klientom musia rodinní príslušníci prispievať na túto úhradu, nakoľko im dôchodok nepostačuje. Ja som len v kuchyni robila a doma som na poli robila. Doma už som nemohol sám vydržať. Za rok som schudol 25 kg. Som hladoval. Po tom, čo mu zomrela manželka, šiel do domova a jemu musí prispievať rodina. A politikov doslova prosí o zvýšenie dôchodku. Ale trápi ho aj toto. Zomrieť v rodinnom prostredí je krajšie. Ale dneska nemá kto sa starať o starých ľudí. Deti sú preč, mám 2 vnúkov, ale všetko je preč mimo. Každý hľadá robotu, každý chce žiť, každý má deti, každý má hypotéky a ti povie, dedo, no čo s vami? Politici radi pomáhajú penzistom. Sú to disciplinovaní voliči a vedia byť vďační. Teraz by radi prilepšili 90-tníkom, ktorí si potom možno svoju dlhovekosť začnú aj užívať. Spod Tatiera zo Spiša Jan Tribula, televízia Markíza.